pekne vám ďakujeme za vašu účasť v tomto behu kurzu Holistický coach 69 vo výcviku koučovania, ktorý ste s nami absolvovali. A teda nás by zaujímalo, čo je vo vašom živote iné po absolvovaní tohto kurzu. Keby som mohla začať, ja si myslím, že ja ako osobnosť, ako osoba som iná. Cítim sa inak, cítim sa lepšie, sebavedomejšie v zmysle toho, že som si vedomá seba a svojich kvalít. Na druhej strane, tým, že som si vedomá svojich kvalít, tak viem vystupovať tak, že aj tí ľudia ma vnímajú inak. Takže som veľmi vďačná, ďakujem. Ja môžem povedať, že môj život sa posunul o krok dopredu. Vlastne naučila som sa, ako získať uvedomenia sama pre seba. Získala som úžasných nových priateľov a získala som kompetencie, ktoré mi budú pomáhať pri tom, keď budem vykonávať profesiu kouča, čo by som veľmi rada. Môžem ja, tak pre mňa bolo také veľmi chytajúce za srdce, aká môže byť dôležitá sila skupiny a sila pomoci. Ja chcem vám poďakovať, že ste boli so mnou v ťažkých chvíľach, keď sme sa koučovali. A zároveň tento coaching je pre mňa naozaj taký nejaký malý zázrak, pretože mi otvoril takto okno, že aké všetky možnosti sú pomôcť iným ľuďom. A to by som sa inde asi nenaučila v takomto rozsahu ani takýmto spôsobom už vôbec nie. Takže ďakujem obidvom. Môžem pokračovať ja. Teda, čo sa u mňa zlepšilo, je prístup k iným ľuďom, ale nie len prístup k iným, ale aj k sebe samej. To si myslím, že tiež by som sa asi, sama by som to nezvládla, by som sa to nenaučila. A myslím si, že tie naše rôzne charaktery a rôzne prístupy mi ukázali veľa, čo je v živote teda rozmanité. A že všetci sme jedineční. Ďakujem vám všetkým za to. Kurz ma naučil, ako rôzne sa dá pozerať na ľudí, na problémy, teda nielen ľudí, ale aj samých sebe. A veľmi mi to pomohlo aj vo vnímaní samej seba. Ja nadviažem, už ste všetko povedali z môjho srdca. Tá skupinová dynamika a tá skupinová prítomnosť správnych osôb, neskutočné niečo. A ja potrebujem dodať to, že sa mi neskutočne páči, ako v coachingu som necítila rivalitu, cítila som, že aj vlastne školiteľky nám chcú odovzdať čím viac. Necítila som tam také, tak toto si necháme a toto odovzdáme, čiže ja mám pocit, že ste nám dali všetko, čo sa dalo dať v tomto ponímaní a veľmi si vážim naozaj všetky podnety, či už skupinové alebo individuálne, ktoré napomáhajú tomu sebarozvoju, sebapoznaniu a sebaláske. Neskutočné zmeny, neskutočné v mnohých ohľadoch, takže tak. Ja taktiež sa chcem veľmi poďakovať, že som mohla byť súčasťou. Zistila som vlastne niečo nové, niečo novom som bola. Je to nová výzva pre mňa. Ďakujem, že ste mali aj trpezlivosť so mnou, ale naozaj aj sebavedomie, čo som aj na začiatku hovorila, že to vystupovanie moje, že mám tú trému alebo takto, naozaj, jak ste mohli vidieť aj včera, že trošku mi to trvalo, ale zrazu, hej, som si samú seba som nepoznávala, že viem tak vystupovať, ale asi to je vďaka aj tej skupine, že ste tu také baby, ktoré absolútne nezazerajú, proste neriešia, hej. Sme jeden celok, hej. Takže áno, ďakujem za to a ideme ďalej. Ďakujem. Milé naše koučky, už môžeme povedať naozaj, lebo už máte ten papier v ruke, že sme koučky. Bolo nám s Maťkou cťou mať tak skvelú skupinu úžasných, nádherných žien. Ste jedinečné. Mám husiu kožu z toho,
z tej eufórie, z toho šťastia, z tej radosti, že svet coachingu získal nové, nádherné srdcia, lásku, radosť, tieto nádherné ženy. A vám všetkým a nám všetkým patrí obrovská vďaka a myslím si, že si môžeme zatlískať.